Aplikácia Sitko je bezplatne stiahnuteľná či už na platforme Android alebo iOS. Ak si aplikáciu stiahneme z obchod Play Androidiaci alebo z App Store iPhoneisti, na obrazovke sa nám objaví ikonka Sitko, na ktorú keď klikneme, tak sa nám otvorí aplikácia. V prípade, že my potrebujeme niečo konkrétne vyhľadať, tak si proste klikneme na lupu a do prvého riadku si píšeme prevádzku alebo názov prevádzky, ktorú hľadáme. Stačí nám vypísať prvých 5 písmen, možno prvé 4. Do druhého riadku vypisujeme v prípade, že hľadáme prevádzku v inom meste a takisto v treťom riadku si môžeme určiť rádius, do koľko kilometrov od našej polohy má vyhľadať. Ak si teda chceme túto prevádzku vyhľadať, dáme si lupu a ono nám vyhľadalo túto konkrétnu prevádzku. Prevádzku si otvoríme. Môžeme tam zavolať, môžeme poslať mail, môžeme ísť na ich stránku, otvárať si doby nejaké obrázky, do prevádzky sa môžeme nechať odnavigovať a veľmi dôležité, prevádzku si môžeme pridať do obľúbených. Tým, že si prevádzku pridáme do obľúbených, získame možnosť byť online v kontakte s touto firmou. Znamená to toľko, že ak firma pridá nejakú novinku, nejakú akciu alebo zľavu pre užívateľov aplikácie, dostaneme na telefón zvukovú notifikáciu. My si skontrolujeme, či tú prevádzku máme v obľúbených, keďže sme si ju pridali. Áno, táto prevádzka sa nachádza v obľúbených. V prípade, že tá prevádzka pridá niečo nové, tak vlastne sa objaví po políčku extra, sa vyfarbí na červeno a my si môžeme prečítať po kliknutí na políčko extra, čo nové prevádzka pripravila. Aplikácia funguje aj ako vyhľadávač. To znamená, my môžeme podľa kategórií si určiť okruh nášho záujmu. Ak napríklad chceme vyslovene, aby nám aplikácia vyhľadala len reštaurácie, tak si zaklikneme reštaurácie. Môžeme si zakliknúť reštaurácii napríklad v nejakom inom meste. Ono nám už aj ponúkne nejaké mesto. A ono bude vyhľadávať teraz reštaurácii v meste Nitra. Takisto od centra mesta až od najbližšej po najvzdialenejšiu. Ukazovateľ srdiečko nám ukazuje, koľko užívateľov má aplikáciu pridanú v obľúbených.